90, domnul Ștorcă, domnul Premia nove, are nove, testo nove, problemi nove. A sunt la 10 lucruri, să vedem care da să vede nicio, ce să ne vedea. A dneska, a i predtým, som zistil, že sme tí, čo sa stretávame. Že sme tí, čo sa máme radiť, že sme tí, čo niečo cítia k Slovensku a tí, ktorí Slovensku aj niečo dajú. 20. výročie vzniku Novej Slovenskej republiky. Je to výročie, ktoré ozaj donieslo Slovákom veľmi, veľmi veľa. Nechcem o tom teraz rozprávať a rozširovať sa, čo všetko sme dosiahli, ale musím povedať aj to, že tie prvé roky, a za to vám všetkým ďakujem, nám pomáhali aj zahraniční Slováci a vo veľkej miere práve žijúci Spojených štátov amerických. Takže na toto výročie ešte raz. Ďakujem vám veľmi pekne, rád som, že sa zase spolu stretávame. A rád som aj preto, že okrem toho 20. výročia je aj veľmi vzácne výročie v histórii Slovenska. A to je 1150. výročie príchodu svätého Cyrila a Metoda na územie našej krajiny. Je to veľké a významné výročie, ktoré sme predtým nikdy neoslavovali, ale to je výročie, ktoré hovorí o histórii Slovákov. Že Slováci nie sú len 20 rokov na území, kde vyhlásili novú republiku. Ale že, aj keď sme mladí ako republika, patríme medzi najstarších obyvateľov Strednej Európy. A to tiež hovorí o niečom, že tú históriu máme, ktorú nám častokrát niektorí, aj naši susedia, popierali. Nie, máme svoju históriu a národ, ktorý má svoju históriu, má aj svoju budúcnosť. A ja v tú budúcnosť verím, a že ju budeme mať peknú, a že sa budeme spolu takto stretávať, a že my doma nezabudneme na vás, a vy tu nezabudnete na to, kde je vaša krajina. Takže ešte raz, ďakujem za pekné privítanie, teším sa, že ste prijali naše pozvanie, a teším sa aj na tú chvíľku, kedy sa budem s vami zhovárať. Ešte raz prajem príjemný večer.